Oggi per me lasciò novizie, amori, alle pompose feste, poveria magia vezza, vede a schiavo ciascun di sua bellezza. Ed or contenta in questi ameni luoghi, tutto scorda. Vážení poslucháči, v úvode ste si vypočuli časť Árie Alfréda z opery Traviata od Giuseppe Verdiho v interpretácii Stanislava Miertana. Dovolte mi privítať v našom štúdiu operného speváka, ktorý nespieva, a učiteľa spevu, ktorý, no, o tom vám už porozpráva on sám. Privítanie je to iste nezvyčajné, ale keď sa započúvate do nášho rozhovoru, pripustíte, že práve táto osobnosť má v relácii venovanej veriacím i neveriacím svoje opodstatnenie. Nuž, pán Miertan, môžete nám objasniť jednu zo záhad, o ktorej viem z encyklopédie, že už ako 18-ročný ste úspešne nastúpili kariéru speváka? Ďakujem vám za privítanie. Všetko, čo sa zdá záhadné, dá sa v tomto prípade ľahko objasniť. Skôr však, ako začnem odpovedať na vaše otázky, tento rozhovor by som rád predznamenal vďačnosťou svojej matke, ktorá ma naučila pre život dve podstatné veci. Pracovať a modliť sa. Učila ma, že modlitba je akoby každodenným vstúpením do seba. Nazývalo to rozjímaním o tom, či by s naším konaním a myslením súhlasil aj Boh. Nič nemáme zo seba, ale všetko od Boha. Toto, ako hovorila, je základ mravného života. Jej poučenie sa mi stalo krédom na celý život. Rímsky filozof Seneca povedal, že veľkosť človeka nespočíva v tom, čo dokázal získať, ale v tom, čoho sa dokázal zriecť? Čoho všetkého ste sa vy museli zriecť? Seneku mám rád. Odriekanie podstatne súvisí so speváckym povolaním. Ale tento filozof tiež povedal, nie je ťažké pracovať, ale je ťažké vedieť pracovať. Práve toto vedieť pracovať s ľudským hlasom je veľmi ťažké. A čo sa tej záhady týka, z opernej scény som odišiel ešte v roku 1968. Nespieval som, na umeleckej škole som neučil a súkromné vyučovanie spevu bolo za socializmu zakázané. Otvoriť súkromnú školu bolo nemožné. Na otázku, čoho som sa zriekol, odpovedám. Zriekol som sa kariéry speváka a bojujem za klasický štýl bel canta. Ako spevák som preto verejnosti neznámy. Ale súkromne ste vyučovali. Áno, ale spevákov v opere. Niektorých, ktorí už ďalej nemohli spievať, iných, ktorí potrebovali zvládnuť ťažkú opernú úlohu dramatického charakteru. Naučil som ich, ako spievať bez námahy hrdla. Speváci, ktorí nepoznajú tento spôsob spevu, často odriekajú predstavenia, majú unavený hlas.
Na záchranu prevádzky sa musí zavolať hosť, obyčajne z cudziny, a to na štát stojí veľké peniaze. Povedzte, v čom je príčina? Príčina je v tom, že na školách sa učia spievať, ale sa neučia spievať bez námahy hrdla. Dramatické úlohy sú tak náročné, že je možné ich zvládnuť len technikou bel canta. Ľudské hrdlo nebolo stvorené pre námahu. Zaujímavé, čo to znamená? Mohli by ste túto odbornú otázku bližšie vysvetliť? Spevácke umenie pozná zdroje energie, ktoré sú mimo hrdla, a hlas sa takto uchová na celý život. To je profesionalizmus. Spevák nemá končiť kariéru preto, že stratil hlas, ale preto, že naplnil svoje poslanie. Talent a umelec, to je kardinálny rozdiel. Hlas je fenomén vrodený, ale múdrosť a schopnosť hlas tvoriť a udržovať nie je vrodená. Je to veľký sociálny problém plný ľudských drám a stratených nádejí, ilúzií o úspechu a sláve. Predčasná hlasová invalidita je ťarchou pre rozpočet divadla, ťarchou pre štát, ktorý živí neproduktívnych spevákov. Je možné zle posadený hlas ozdraviť či vyliečiť? Ak ochorel od nesprávneho spievania, viem to napraviť cvičením. Ale iné choroby sú vecou lekárskej vedy. Už vidím, že téma je to skutočne vážna a že bude treba vysvetliť mnoho otázok. Ako je možné hrdlo z námahy vynechať, oslobodiť? Správne ste povedali. Oslobodiť. To je ten najsprávnejší výraz. Súvisí nielen s umením spevu, ale vstupuje aj do oblasti poézie a filozofie. Ale prosím vás, pomenujte to presne. Je to fyziologicky a fyzikálne možné? Že je to možné, to dokazuje úspešná umelecká prax mnohých spevákov, majstrov a priamo básnikov hlasu, ktorí do vysokého veku spievali a spievajú aj súčasní umelci. Ovládajú svoj hlasový nástroj. Ľudský hlas, ako každý hudobný nástroj, podlieha zákonom akustiky. Tento nástroj je vlastne neviditeľný, je skrytý v tele. Ako je možné poznať a ovládať to, čo je neviditeľné? To je práve tajomstvo speváckého umenia. Z toho vyplýva, čo ste povedali, že toto umenie nie je možné ovládať bez teórie. Nie je to možné. Veľký znalec umenia, nemecký básnik Goethe, hovorí: prax bez teórie je slepá a teória bez praxe neplodná. Profesionalizmu je potrebné oboje. Existuje teda systém, ktorý naučí jedno i druhé? Áno. Je to škola spevu, ktorá pozná akustické zákony hlasu. Pôvodne je to objav indických jogínov. Skúmali nielen ľudský hlas, ale celé telo a objavili princíp, ktorý pri tvorení hlasu využíva energiu mentálnu, nervovú i fyzickú. Dosahuje jednotu myslenia, vôle a činu. To je ideál, ktorý platí pre všetky činnosti, nie iba pre spev. Toto umenie poznali aj Sumeri, neskôr Gréci. Rímska ríša ovládla Grécko a tak sa toto poznanie dostalo do Talianska, kde sa opera rozvinula do dnešnej dokonalosti. A ako ste sa k tajomstvám tohto poznania dostali vy? Odpoviem aj na to. Musím sa však vrátiť k domovu a k detstvu, povedať niečo o svojom pôvode. Pochádzam z dedinky Cígiel v okrese Prievidza z katolíckej rodiny. Zo základu etického princípu, ktorý mi vštepila kresťanská výchova, čerpám celý život. Na štúdiách sa mi dostala do rúk kniha nemeckého filozofa Immanuela Kanta Základy metafyziky mravov. Tam som sa dozvedel, čo je to mravný cit z hľadiska filozofie. Matka ma tiež naučila pomodliť sa pred jedlom, pred spánkom a prácou. Pomodlíme sa aj my, no operným spôsobom. Vypočujeme si dvojspev z opery Don Carlos od Giuseppe Verdiho, kde hrdinovia prosia o pomoc v zápasoch o slobodu Flanderska.
Je to v taliančine, no v preklade by to znelo takto. Bože, ktorý si naplnil naše srdcia láskou, daj nám nádej, aby sa srdcia zapálili aj odvahou v bojoch za slobodu. Ako 18-ročný som odišiel do Bratislavy s nádejou, že sa pokúsim študovať. V rozhlase ma informovali, že ak sa chcem stať spevákom, musím mať výborný hlas a výborný sluch. Úspešne som urobil konkurs do sluku. Pracovať v umení bez vzdelania ma však trvale neuspokojilo a tak ma vedenie sluku odporučilo na štúdia do Prahy. Tam ma však učili skôr recitovať, ako spievať. Prešiel som preto na VŠMU v Bratislave. Priznám sa, že som aj tu kritizoval spôsob vyučovania. Učitelia spevu ma chceli zo školy, mierne povedané, vyhodiť. Rektor školy, veľký človek a umelec Andrej Bagar ma však nedal, zastal sa ma. Bol veľmi spokojný, keď som štúdia spevu ukončil absolventským predstavením v najťažšej baritónovej úlohe na svete. Podotýkam, že v najťažšej čo do pohyblivosti hlasu. Figarom v Barbierovi zo Sevilly. Vedenie opery SND ma chcelo hneď angažovať, no niektorí speváci boli proti. A dobre urobili. Ak by som bol nastúpil do opery, v námahe prevádzky by som bol stratil hlas. Najťažšiu úlohu na svete som totiž spieval iba talentom, mladosťou hlasu, nie technikou. V týchto šťastných súvislostiach som neskôr pochopil, aký význam a silu má dobrý skutok. Zadarmo som naučil árie a pripravil na úspešný konkurs do opery Národného divadla svojho priateľa, Gréka, čo žil tu v Bratislave bez zamestnania. On ma potom z ďačnosti dôverne zoznámil s členom opery, ukrajinským emigrantom Ivanom Finkom, ktorý výborne ovládal pravú taliansku školu. V Prahe a v Bratislave ma na škole naučili čítať noty, spievať z listu a dejiny hudby, ale Ivan Finko ma naučil ovládať hlas. Tvoriť hlas umelecký, modelovať a modulovať jeho farbu a ohybnosť. V nasledujúcej ukážke všetky tri hlasy, ktoré si vypočujete z Barbiera zo Sevilly, spieva Stanislav Miartan. Oh,
da fiocco corro a buio dal contento. Guarda, guarda il mio talento, che bel colpo seppe far. Qual trionfo, qual trionfo inaspettato. Lo facciamo confusione per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti zitti piano piano, lo facciamo confusione per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Zitti zitti piano piano, lo facciamo confusione per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Per la scala del balcone, presto andiamo via di qua. Piano, piano, per la scala. A kde sa naučil túto školu váš učiteľ? V cárskom Rusku boli talianskí učitelia spevu najlepšie platení. Žil tam aj maestro Menticone. Po oktobrovej revolúcii nastal v Rusku hlad. Hoci mal bohatstva zlata dosť, potraviny nemal kde kúpiť. Navrhol mladému baritónovi, že ho naučí bel canto, ak mu zachráni rodinu, dá mu potrebné naturálie zo svojho hospodárstva. Môj učiteľ túto ponuku prijal a stal sa spevákom. Vo svojom živote spieval aj so slávnym ruským basistom Šalapinom. Školu ste absolvovali baritónovou úlohou Figara a v praxi ste spievali tenorové úlohy. Ako je možná taká zmena hlasového odboru? Bel canto pozná spôsob, ako je možné rozšíriť rozsah hlasu aj do výšok. To je práve tajomstvo vyšších vibrácií, ktoré prinášajú v speve pravé potešenie. A mňa by teraz zaujímala definícia. Prosím, definujte bel canto a vysvetlite, v čom spočíva jeho krása. Odborná definícia by nemohla byť všeobecne zrozumiteľná. Muselo by sa siahnuť aj k matematickým veličinám, ako hudobné tóny a akordy definoval Pythagoras. Immanuel Kant pomenoval ľudský hlas iracionálnym inštinktom zmyslovosti. Vrodený hudobný inštinkt sa nesprávnym používaním deformuje, stráca sa čisté hudobné znenie, hlas zaznieva falošne. Bel canto ho dokáže uchovať a ešte ozdobiť spoluznením rezonancií alikvotných tónov. Podobne, ako znejú na výborných husliach Stradivárkach. Skutočne to komplikované, ale musíme to takto prijať. Povedzte, čo musí mať študent, aby bol schopný prijať toto umenie? Nadanie, trpezlivosť, vôľu, charakter a čas. Osobitne dôležitý je charakter. Je to morálna kategória. Bel canto, ako aj yoga, je škola sebapoznávania, sebaovládania a sebaočisťovania. Aj v Evanjeliu podľa Matúša sa hovorí: očistite to, čo je dnu, a to, čo je vonku, bude tiež čisté. Áno, povedali ste to zjednodušene a zrozumiteľne. A ja zacitujem presne. Sviecou tela je oko. Preto ak tvoje oko je čisté, celé tvoje telo bude jasné. Ale ak tvoje oko je skazené, celé tvoje telo bude tmavé. Opakujem zjednodušenie. Očistite to, čo je dnu, a to, čo je vonku, bude tiež čisté. Príroda je zložená z troch vlastností. Priťahovanie, odpudzovanie,
a ovládanie. Vedenie je moc. Len čo začneme nejakú vec poznávať, zmocňujeme sa jej. Tomáš Akvínsky tvrdí, že koreň všetkej slobody tkvie v rozume. Nie skúsenosťou, ale len rozumom môžeme poznať podstatu javu. Krásne a hlboko znie výrok básnika Milana Rúfusa. Najťažšia z vecí je poznať vecí podstatu. A podstata je práve zákonom, metafyzickým rozmerom aj v oblasti akustiky. Bel canto je teda vedecký základ umenia spevu? Je to tajomstvo oduševnenia hmoty tela. Všetko, čoho sa dotkne umenie, stáva sa krásnym. A čo vaši žiaci? Odporúčam nahrávku mojej bývalej žiačky Márie Murgašovej. Možné rozoznať pravé hlasové umenie? To je otázka vyššieho vkusu, skúsenosti a porovnávania. Vonkajšie znaky, hladko plynúci zvuk, vyrovnaná veľkosť a farba hlasu v celom rozsahu, čisté ladenie so sprievodom nástrojov a plynule viazaná výslovnosť, podriadená kráse zvuku. Francúzsky filozof Montaigne hovorí, človek nie je tvorcom, ale iba objavovateľom tajomstiev života a umenia. Radí, aby sme sa denne modlili a prosili o schopnosť rozoznať falošné predstavy. Keď sme pripravovali náš rozhovor, požičali ste mi pramenný materiál o Nikolovi Porporovi, neapolskom učiteľovi spevu, ktorý sa už pred 300 rokmi preslávil úspechmi svojich žiakov. V čom spočívajú fyzikálne kritériá jeho školy? Predovšetkým je to farba hlasu, lebo je prvým znakom krásy spevu. Potom je to vzdialenosť od najhlbšieho tónu po najvyšší, od najsilnejšieho po najslabší a od najpomalejšieho tempa po najrýchlejšie. Je to 6 základných dimenzií fyziky hudby. Skôr ako vám položím ďalšiu otázku, chcela by som našim poslucháčom priblížiť výpoveď Marty Nitranovej z jej rozhovoru. Citujem. Už ako členka Slovenského národného divadla som spoznala bývalého solistu Košickej opery, tenoristu Stanislava Miartana. Jemu vďačím za záchranu hlasu, ale aj za to, čo mi dnes umožňuje poradiť si s úlohami a udržať sa na scéne, ba dobre sa predstaviť aj v zahraničí. Naučil ma nielen systému práce, ale aj profesionálne myslieť a získať teoretický rozhľad o tomto umení. A teraz otázka. Kedy začnete učiť, alebo inak položená otázka, založíte si súkromnú školu spevu? Keď sa ustáli a upevní vláda, ktorá bude mať dosť času prijímať koncepcie. Potom vyškolím, ak mi Boh dá zdravia, pre náš národ taký počet spevákov, aby sme boli sebestační. Nadaných spevákov máme dosť, potrebujeme však viac umelcov. Operné nebo je plné hviezd, ale talenty sú iba meteory, ktoré z tohto neba padajú, zažiaria a zhasnú spolu s nádejou na poznanie vyšších sfér duchovného kozmu umenia. Čo si myslíte, aké má perspektívy opera v budúcom storočí?
Dobre zaspievaná opera je zdrojom potešenia, vyššieho pocitu života. Nemecký básnik Heinrich Heine, ktorý žil v emigrácii vo Francúzsku, v hudobných správach z Paríža píše: V talianskej opere nám trilkovali speváci ako slávici, spievali o kvitnúcej jari, zatiaľ čo vonku bol sneh a vietor. Áno, to sú spanili slávici a talianská opera je večne spievajúci les, kam sa často utiekam, keď ma obklopuje zimná trudnomyselnosť alebo keď sa mráz života stáva neznesiteľným. Veľký renesančný duch Leonardo da Vinci povedal: príroda je plná nekonečného množstva príčin, ktoré neboli preskúmané. Myslíte, že príčiny a zákony spevu boli už všetky objavené? Systém Belcanta bol dotvorený už pred stáročiami, ako o tom svedčí aj neapolská škola Porporu a rozkvet vokálneho umenia až po dnešné časy. Zásluhu na poznanie racionálnych príčin anatómie, krásy, tvaru, zvuku i maliarského umenia má aj Leonardo da Vinci. Jeho génius bol vrcholom renesančného úsilia v hľadaní zákonov krásy. Sokrates nazval krásu Božím tajomstvom. Tvrdil, že ak aj vieme, čo je krásne, nevieme, čo je krása sama. Ale to už prekračujeme hranice filozofie a estetiky. A čo by sme si vypočuli na záver nášho rozhovoru? Vypočujme si Uspávanku, dvojspev z opery Trubadur od Giuseppe Verdiho.